Takže čau, ďakujem, V tomto videu sme pri ďalšom Team of the Season kontente vo FIFA 21. Dneska tu máme pondelok, čo znamená, že nás čaká Eredivisie a CSL Toc. Takže poďme sa na to pozrieť, už ich máme všetky zverejnené. Potom sa pozrieme aj in-game na futbine, na nejakých tých zaujímavých hráčov, či tu nebudú nejakí skrytí proste bísti A pozrieme sa samozrejme, čo nás čaká v SBC, prípadne aj Objectives. Takže začneme rovno týmto. Um, samozrejme daj sem odber, zapni si notifikácie, ak si tu nový a šupni sem aj like, ak sa ti tento typ kontentu páči. Takže máme tu Eredivisie Team of the Season, vyzerá následovne, máme tu Passfera máme tu Bazoera, celkom zaujímavá karta na SOčku, 80 plus na všetkom, Klasen, tiež 80 na všetkom, Max, nevyzerá najhoršie, Giacomo Makis nevyzerá úplne najlepšie, si myslím, lebo proste predpokladám, že bude dosť vysoký, čiže nebude úplne mega použiteľný. Blind trošku pomalý, Dumfries vyzerá veľmi, veľmi OP, viem si predstaviť, že ho veľa ľudí bude hrať určite na SOčku Queen game Bergwise uh, vyzerá celkom v pohode, Tadic tiež vyzerá celkom v pohode, Malen vyzerá veľmi zaujímavé, veľmi zaujímavo. otázka je, aké bude mať skilly a weak foot, a potom Coop Miners vyzerá celkom slušne, dáš na ňoho Shadow mohol by byť dosť nice. No a potom tu máme Čínsku ligu a tá vyzerá následovne Liu Dimanzuo, Memiševič, Wang Shenchao, Sunzu, Mierzejevsky, Jonathan Viera, Moises, Markao, Oscar Bakambu a Alessandrini. Alessandrini je spät ľudia, mal flashback kartu tento rok a teraz dostal team of do season kartu, ktorá vyzerá super. Máme tu Bakambu, ktorý vyzerá celý tiež nice, som zvedavý na jeho a weak foot. Oscar vyzerá v pohode, Markov nič extra, Moises nič moc, Viera možno môže byť fajn, takže poďme sa na to všetko pozrieť. Uvidíme, akí hráči budú v SBC a prípadne možno budú až dvaja v Objectives, takže poďme na to všetko sa pozrieť. Čiže v Objectives, poďme sa pozrieť, či tu budú dvaja alebo iba jeden. Bude tu iba jeden a je to Antony. Uuuu, uh, tak toto je absolútne neuveriteľná objektív karta. Je tu iba na 4 dní, čiže do piatku. Brazílčan, Ajax, PK, proste perfektné staty. Toto je úplne perfektná objektív karta, by som povedal. Reálne možno jedna z najlepších, čo nám tam mohli dať. Seriózne, možno to je najlepší hrač z Redivizie TOC. Bez randy to je možno najlepší hrač z Redivizie TOC. Akože statovo. Reálne, že keby boli na markete, keby bol tento Antonia na markete, fakt by možno stal najviac zo všetkých proste, ktorí sú tam aktuálne táto karta vyzerá fakt super a som veľmi rád, že je v Objectives. Toto by som videl ako SBC kartu, ale som veľmi rád, že je v Objectives, takže fakt super. A môžete to robiť iba, môžete to robiť v Squad Battles alebo v Rivals. Máte v troch hrozných zápasoch skorovať z Voleja, máte v dvoch rôznych zápasoch strediť dva góly s Brazílčanmi, v troch rôznych zápasoch máte prihrať na gol z centrum a centru a máte mať pri tom základnej zostave aspoň 5 hračov z Redivizie a v siedmých víťazných zápasoch máte skorovať s hráčmi s minimálnym hodnocením Fint 4 hviezdičky. Toto je absolútne neuveriteľná karta. Akože asi bude mať iba 3 futuším, um, ale aj tak, tie staty má super, je to brazilčané, je za Ajaxu, vyzerá to ako mega objektív karta, jednoducho jedna z najlepších objektív karta, ktoré sme tu mali, fakt mohli tu dať hovči akého šita, dali tu Antonyho, ktorý by fakt stal poradne celkom dozaj na markete. Um, Pozrieme sa na milníky, tu samozrejme nič nové nemáme. Um, v tímoch máme toto tu, no a poďme sa pozrieť do SBC, tu očakávam aspoň jedného hráča, e, takže poďme sa na to pozrieť. Je tu Maruan Fellaini, <laughs> to bude celkom cool karta, ten už dlho, dlho, dlho nemal žiadnu super kartu vo FIFA, aspoň si nepamätám, možno minulý rok mal nejaký flashback, nie som si istý. Každopádne Fellaini, štovidičkové skydaj Bigfoot, hrozne vysoký, strední, strední work rate. pomalý, sú dobre strely, v pohode prihrávky, dribbling super až na mršnosť a dribbling samotný, uh, bránenie je veľmi dobré a fyzická sila perfektná. Na ňoho podľa mňa Shadow Hamstyle a akože môže byť zaujímavý, hej, ako nebude to úplne metakarta, lebo proste je hrozne, hrozne vysoký, ale akože Shadow Chemstal na neho a na sdz nebude zlý, nebude nepoužiteľný, rozhodne nebude nepoužiteľný, bude to celkom taký čistič proste s tými fyzickými statmi a všetko možné. Um, Fakt jediná, jediný mínus je na ňom tá, tá mršnosť, um, dribbling a potom rýchlosť. To je jediná, jediný mínus na ňom, okrem toho by mohol byť fakt dobrý, ale s tou výškou uh, by som ho asi hral iba na sdz uh, Lebo na sdz by som asi chcel trošku mršnejšieho hráča. Ažbo akože not bad, uh, jeden segment, takže asi ani nebude úplne drahý. 84 rating s alebo tot hráčom, ak sa nemýlim to bude pod 100 tisíc, nejakých 70 80 k to není zlé na prvý pohľad, neviem, pozrieme sa potom ešte presne, um, že koľko to vyjde reálne kojnou. Um, OK, máme tu 84 plus player pick, ktorý by mohol byť dosť OP, neopakovateľný. Chcú za neho 83 rating s toto, alebo to vzráčom, čiže to vyjde, keď rátam s tým, že pôjdu teraz hore asi 83, nejakých 40-45 tisíc osobne si myslím, že to možno za ten risk stojí, boli celkom ope minulé. si pamätám, že to bol v podstate garantovaný TOTS hráč, takže myslím si, že teraz keďže sú až 2, teda vlastne 3 toc týmy v náraz v pekoch, tak si myslím, že máte tú veľkú šancu dostať TOTS hráča a myslím si, že to za ten risk stojí, veľa z vás určite má veľa 83 v klube Untradable, takže podľa mňa to není zlé. Um, teda okrem toho, Um, toto je nové. 55K, 55K, tu máme 800 rating, 95 chem, 5 zácnych hráčov, nie sú to úplne najlepšie požiadavky, ale za 55K si myslím, že to asi stojí. Um, a okrem toho vyzerá, že to je možno všetko. Uh, počkaj, toto pribudlo? Toto tu už bolo, niečí? Či... Aspoň teda viem, že sme to mali, neviem, možno to dali znovu, možno je to nové, ale viem, že sme to mali už predtým minimálne. Um, alebo to bol 91, nie som si teraz istý. Nie som si úplne istý. Pozrieme sa na futbine, či to je nové. Um, ok, to sme tu všetko mali. Jop, takže tu už nemáme nič nové. V ikonách asi neočakávam nič. Dneska je pondelok, takže nemyslím si, že by to dali dnes. Jop, bohužiaľ ikony žiadne. Predpokladám, že možno vo štvrtok alebo možno až ďalšiu nedelu. Dobre, no a my sa poďme pozrieť bližšie na tieto steamy. Takže padajú do budúceho pondelka, obidva tieto. No a let's see, uvidíme, kto tam je taký zaujímavý. Najviac ma zaujíma ten Anthony, ten vyzerá fakt super. Um, a poďme sa na to pozrieť, dobre, čiže Antony to chcem vidieť ako prvého spolu s Felajným, lebo to je SBC a Objective Content, takže to nás asi mňa najviac. Hovorím ako oproti Future Stars karte dostal aký upgrade? Um, plus 1 rýchlosť, plus 5 strely, plus 1 prihrávky, plus 4 fyzická sila, plus 5 obrana a plus 1 dribling. Takže není to úplne mega upgrade, ale na tie strely najmä určite pocítite ten upgrade a bohužiaľ nedostal tuším weak Food ani skill move za upgrade. Takže to je jediný mínus, čo je na ňom, um, je, že proste nedali mu. Keby, mal, keby mu dali štoridičkov weak foot, bolo by to úplne super, bola by to fakt mega karta. Tak to bohužiaľ má určitý limit, ale na obživu kartu stále hovorím podľa mňa veľmi super. Hej, ako dáš na ňoho Marksman. Myslím si, že asi Marksman ideálny chemstal. Pridám mu to do statov, um, alebo ešte majstru. Maestro je tam hodou tiež celkom fajn, ale myslím, že ten finishing chcete boostnúť, Marksman je podľa mňa ideálny, dribbling bude mať v podstate perfektný, stredy bude mať veľmi, veľmi dobré, fyzickú silu bude mať fajn, prihrávky má dobre, rýchlosť má perfektnú, táto karta je stále veľmi, veľmi super na objective kartu, na markete by stála minimálne tých 300 tisíc, keďže jeho future star stojí nejak 130, takže minimálne 300-400 tisíc by stál na markete um, a myslím si, že toto je fakt veľmi, veľmi dobrá karta, jedna z najlepších je, podľa mňa, ktorú sme mali v objectives, lebo hovorím, na markete by fakt bol dosť drahý, proste je to dobrá karta, um, ktorá by bola dosť požadovaná marketu, takže podľa mňa veľmi, veľmi cool objektív hrač dneska, no a felajný um, šovedičkové skrie a výchvod, počkaj, nedostal nejaký upgrade? Job, dali mu aj na skilly, aj na výchvod, aj na skilly, aj na weak food. dali mu plus 44 pace, 18 dribling 17 li, 14 obranu, 11 fyzickú silu a 16 prihrávky. ak upgrade mu dali, robili z neho použiteľného hráča, hlavne kvôli tým skillom a weak foot. Um, a ako hovorím, dáš na ňo shadow a máš z neho akože celkom bombastické sdz hej. Nebude určite zlý ako engine, je tiež možnosť, ale potom bude jednoducho moc pomalý, takže to nestojí za to. Shadow, proste shadow a hrať ho na SDZ-ku, inde by som ho asi nehral. Ako dal by sa napríklad na SOčku rozhodne zahrať, ale Myslím si, že tam by ste možno chceli trošku rýchlejšieho hráča do mety, ale ako dal by sa tam, keby ste ho vedeli na 10 chem hrať in-game na SOčku. Takže, zaujímavá karta, toto je skôr taká fankarta, karta, není to rozhodne niekoho, niekto, koho by ste chceli fakt do main squadu na Foo ale fankarta karta a není to úplne zlé, by som povedal. No a poďme sa pozrieť teda na tých asi najlepších hráčov, ktorých tu máme, čiže... Kto tu je taký zaujímavý? Oskar, Koopminers, uh, Alessandriny určite, týchto, ok, pozrieme si všetkých tých takých najlepších, čo si myslím, že by mohli byť fakt veľmi zaujímaví na pozretie. Okrem toho už tu to asi je nie, nikto taký zaujímavý extrémne, koho by som chcel vidieť, takže začneme Oskarom. Dostal celkom slušný upgrade oproti Record Breaker karte, um, štovedičkové skily aj Week food. nedali mu náhodou na Week Food? Uh, job, dali mu Week Food upgrade, takže to je cool, dali mu Week food upgrade. Um, jak vyzerá? 189 cm, lean body type, takže ako rozhodne bude použiteľný. Um, čo na neho Marksman? Reálne Marksman je podľa mňa možno na jeho najlepší chemstal, ako budete hrať niekde na vzadku, lebo pace má už dostačujúcu, potrebujete túto, toto tu tie, ten finishing a tak ďalej, prihavky má super. Reálne toto je celkom slušná karta. Um, toto je podľa mňa celkom slušná karta a nebude ani taký drahý. Coop Miners. Um, trojvidičkové skry aj výkfu, čiže toto je čisto SDZ. -ko. Toto je úplne čisto SDZ, na SD by som ho určite nehral. S Shadow Hamstylom je to slušné SDZ, hej, není zlý. Um, ďalej, čo tu máme? Alessandrini, ten bude asi najlepší z celého CSL a Eredivisie Toc, by som povedal, je Francúz, oproti flashback karte dostal 5 na rýchlosť, 6 na Dribling, 7 na stredy, 4 na prihrávky, 5 na, na obranu a 7 na fyzickú silu, štovidičkové skily, aj weak foot, um, čo vôbec na neho dáš? Marksman je možnosť, Hawke, to asi nie. Um, čo také, Dedeye by sa dal. Podľa mňa Marksman zatiaľ asi vyzerá najlepšie. Um, Artis není úplne najhorší. architekt sa akože tiež dá, ale to není až také potrebné. Um, čo tu máme ďalej, Maestro, Engine, to nie seriózne akože najviac sa mi asi páči z týchto chemstelov Marksman. Potrebuješ ten finishing boost, toto mu to boostne v podstate na max dribbling, dá mu to veľmi dobrú fyzickú silu, prihávky má fajn, pace má v podstate maximum, um, takže toto je fakt jedna z najlepších, asi, asi fakt najlepšia karta, ktorá je v CSLIR divízie je spolu. Um, ďalej Bakambu, ten má štojdičkové skilly Ivy food, dostal veľmi pekný upgrade oproti jeho storyline karte, ktorú mal um, má Average Body Tabia je trošku, trošku, trošku vysoký, um, ale stále bude podľa mňa celkom použiteľný. Nebude to nejaká úplne metakarta, ale rozhodne fan karta, lebo ťažko sa linkuje a tak ďalej, ale fankarta. karta. Engine Hamstall asi by bol to, čo by som na neho dal, predpokladám. Možno Marksman. Marksman by sa dal, ale podľa mňa ten balance potrebuje a tomu zlepší najmä ten engine, prípadne finisher, ale aj asi ten engine, takže fan karta bude veľmi lacný, lebo sa ťažko linkuje. Tadyč. Um, Veľmi pekný upgrade, 14 na, pej, na pace oproti jeho najlepšej karte predtým. Trovidička Weakfoot je veľký mínus, ale Engine Ham stala máš z neho S, akože dá sa, ale proste nebude ideálny, um, lebo je trošku, trošku, trošku nízku agility má, má tam nejaké tie mínusy, trovidička a tak ďalej. što len, štvojdičkové skilly aj Weakfoot dostal nejaký upgrade. Job, dali mu Weakfoot upgrade, takže to je veľmi dôležité. Dostal weak food upgrade, dostal veľmi pekný statový upgrade oproti jeho tejto karte, ktorú mal vtedy upgradnutú. Um, čiže, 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 Marksman asi zase, že. Jo, podľa mňa Marksman Hamston na neho najlepší. Možno finisher kvôli balancu? Um, akože ani engine nie úplne najhorší, ale tu toto není potreba. Engine náhodou by sa akože dal, ale podľa mňa asi ten Marksman bude stále najlepší, by som povedal na ňo. Myslím si, že to asi mu pridá to najviac. Dumfries, ten bude mega OP, proste, viem, už, už, ho už ho vidím na SOC, u, uh, u ľudí proste 17 fyzická sila, veľký boost. Um, no, dáš na ňo Shadow, máš 99 PACE. Um, no, fyzickú silu má doslova Max, okrem Aggression, kde má 97. Side Girls, nedáš na ňo Shadow a máš vybavené a máš vybavené sredného alebo práveho ľavého vo vrancu, čo len chceš. Um, toto je fakt veľmi dobrá karta a vidím ho, že proste budú ho všetci ľudia používať podľa mňa na esočku. Uh, Bergwise, ten bude tiež cheap, trovidička a weak food, takže není neuveriteľný. Takže neho Marksman Hamstall není zlý alebo finisher, môže byť celkom fajn, ale tiež veľmi lacný. A to je asi tak všetko, čo sme chceli čeknúť k tomuto, takže už sa len poďme pozrieť na, tú, na tie ceny tých SBCčky, SBCčiek, čo nám vyšli. Felajny bude stať nejakých tých 75-80k, Myslím si, že ho mohli, mohli, možno trošku lacnejšie. Koľko napríklad stojí na lacnejšia 91, to sa len chcem ešte pozrieť. Um, 90 jednotka stojí 52 tisíc. Keby stal tých 65k, tak by som povedal, že to je OK. 85k je trošku viac, trošku viac ale akože není to, neni to mega, pretože je to 20k rozdiel, že čo by som ja nacenil bez čo dala jej. Um, ale myslím si, že to mohlo byť trošku lacnejšie. Na markete by si myslím, že by stal tých Odhadujem 75 tisíc, by stal možno na markete 70k, takže trošku viac stojí tá SBTčka, ako by som úplne uvítal. Um, toto je fajn, OK, máme tu by the way, nové tieto, nové CSG či v FGS, tie veci, čo máte za sledovanie tých turnajov, takže to je tu nové. Um, potom tu máme ten 84 plus pick, ktorý bude CCA cca 40 až 50 tisíc, ja si myslím, že to asi za ten risk stojí, nie to až také drahé. Um, a potom tu máme tento upgrade, ktorý bude dosť drahý, tuším. Um, a už sme, sme hovorili, myslím, že už sme ho raz mali um, a nebol, není to pre mňa moc dobre. Máte tam stále veľa šitov, vyjde to na nejakých, t, t, nejakých 500 tisíc. Nemyslím si, že to zrovna stojí za to. Je to veľký risk proste. To icon to už je čisto na vás, že či chcete ísť do toho alebo nie. Ja osobne IconPacky nerobím, keď sú takto drahšie. Um, no a toľko k tomu. Takže to je všetko k dnešnému kontentu. Dajte mi, čo si o tom myslíte vy. A a čo sa, vám z dnešného kontentu a celkovo z CSL Redviz to, to najviac pozdávalo mňa, asi najviac potešuje ten Antony, fakt je to free karta a vyzerá super, takže, takže, to je celkom cool, no a myslím si, že je tam aj pár celkom slušných karier, ako napríklad ten Alessandriny, takže, takže nice, takže to bude všetko, ak sa ti video páčilo, šupni sem like, daj sa mu odber a zapísť novigácie, aby si neprišiel o ďalší denný kontent, vidíme sa pravdepodobne zajtra, čau ľudia.